Práve som dotlačil predaj Rájeckej Lesnej. Od piatku sme tlačili Hafo zmluvu. Je 21:30, keď natáčam toto video a konečne o chvíľku pôjdem domov. Ale chcel som sa s vami podeliť, že čo to je vlastne predať 42 hektárov lesného pozemku. Koľko je to vlastne papierovačiek? Tak poďte sa na to pozrieť spolu so mňou. Určite budete prekvapení, že toto tu, čo vidíte, tak toto je tá zmluvná dokumentácia. Ten banánik tu máme len tak pre ukážku asi, aké hrubé to môže byť. Približne potiaľto sú znalecké posudky niekde nižšie a toto tu budeme zajtra všetko podpisovať. Zábava, že? Tak určite to nebude trvať 5 minút a ľudia sa majú čo tešiť. No a určite sa budú aj moji milí ctení kupujúci a predávajúci mať čo tešiť, pretože tu sú darčeky nachystané. Každý, kto cezo mňa kúpi alebo predá, si jeden zaslúži. Nech sa páči, tu takto zblízka môžete nahliadnúť, že čo dostane pán modrý, pán kupujúci a červené sú pre predávajúcich. Tak končím dneska už, myslím, že toho bolo dosť. Vonku je tma a idem si oddychnúť.